jave. Spravil sa mu šíber na hlave. Mal on dávno, dávno veľký sen kúpiť Chopra a sám byť ako ten Joe Rockefeller. Rockefeller, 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 čau! V piatok chcel ísť na zraz motorek, vymenil si rannú úterek. Kúpiť Chopra on by mile rád, no teraz môže ísť tak akurát. Do prdele, do prdele, do prdele.
koko, ty do mňa píču ešte. Koľko ja mám skryť, kurva? No? Oj.
a prilba patrí k výbave, hlavne, že som skoré. O 15 minút vylave, hrala, chlastala, ako zepelin. Radil 1, 2, 3 medzi plyn. Spravil 4 diery na výfuk. Nech to dáva kurva riadny zvuka.